Poštár to je dobrý pokus, Biace už se bude rekordu konečně dňa na trati, košik tam ale porovnané z rozkou, které až tam bude problém, musí zabrať. Aj. Takže ani tento pokus pre Biace už se pokus číslo jedna v rámci dnešního rekordu, teda nedopadol dobre, mali sme na to vidieť. Ďakujem.